Vítajte pri televíznych obrazovkách. Jedna z najznámejších pranostík hovorí: Panny Márie narodenie, lastovičiek rozlúčenie. Okrem iného to znamená, že leto je definitívne za nami a pred nami jeseň. Ešte predtým ale ako lastovičky definitívne odletia, si pozrite ďalšie vydanie Farmárskej reví. Dnešnú reláciu začíname u slovenských šľachtiteľov stolového hrozna. Ukážeme vám tiež, ako sa gazdovia na bývalom družstve pod Tatrami dali na pestovanie byliniek. Na divácku žiadosť sme boli aj u chovateľa holubov. No a v listárni odpovieme na otázku, aké odrody jahôd sú vhodné do horských polôch. Pestovanie stolového hrozna nie je medzi slovenskými vinohradníkmi príliš populárne. Za to šľachtenie je na vysokej úrovni aj vďaka rodinnému klanu Korpášovcov, ktorí vo svojej súkromnej šľachtiteľskej stanici pracujú viac ako s 1000 odrôd. Slovenské vinohradníctvo je zamerané na produkciu hrozna pre výrobu vína. Ale treba povedať aj to, že napriek tomu, že predovšetkým pestujeme muštové odrody, stolové odrody majú určitý význam. Kedy boli také trendy v 70. rokoch, 80. rokoch, že budeme pestovať vo veľkom stolové odrody, ale žiaľ, momentálne v našich ekologických podmienkach skôr záhradkársky význam majú stolové odrody. A pretože stolové hrozno je ovocie, je to krásne ovocie, chutné, zdravé a venujeme sa šľachteniu týchto odrôd. Tie sa u Korpášovcov rátajú na stovky či tisíce. Pod tieto čísla sa podpisuje nielen ich zanietenosť, ale aj dobrá poloha šľachtiteľskej vinice. Južnoslovenská vinohradnícka oblasť je naša najteplejšia vinohradnícka oblasť, kde okrem muštových odrôd dajú sa pestovať aj pravé, veľkoplodné stolové odrody. Tu máme také lokality v Štúrovskom, Strekovskom a Urbanovskom vinohradníckom rajóne, že bez problémov by sme mohli pestovať pravé stolové odrody. Žiaľ, stolové odrody, čo sa týka pestovania, to je sezónnosť, čo je problém u nás. Že môžeme trh zásobovať, povedzme, od konca júla do konca októbra čerstvým hroznom. A potom je pauza. A trh potrebuje aj v tom období stolové hrozno. No a samozrejme potom je tu na dovoz. A pretože ten dovoz je jednoduchší, ja si myslím, a možno, že v niektorých prípadoch aj lacnejší, tak hrozno sa dováža. A keď sa dováža celý rok, potom v tom období, čo som spomínal, od konca júla do konca októbra, o naše stolové hrozno odrody nie je až taký veľký záujem. Jaj, zase ten nešťastný lacný dovoz. A pritom naše odrody hrozna dopestované doma na Slovensku sú chutné, sladké, chrumkavé. Koniec koncov takto ich ohodnotili naši gruzínsky kolegovia, ktorí do Farmárskej reví zavítali na krátku pracovnú stáž. Navyše boli veľmi prekvapení z toho, že na niektorých slovenských odrodách hrozna mala stopu aj tradičná gruzínska odroda Saperavi. Tá chuť je iná ako u nášho tradičného Saperavi. Hrozno je sladšie, chrumkavé a veľmi chutné. Celkovo chuť tohto vášho hrozna je sladšia a bubule sú chrumkavejšie ako u nášho tradičného viniča. Saperavi použili Korpášovci pri šľachtení jednej muštovej odrody, ktorá už možno čoskoro poteší milovníkov vína. Gruzínsko je kolískou tých pravých odrôd, hlavne muštových. Tam sa pestuje vinič už viac ako 8000 rokov, sú tie archeologické nálezy a oni sú veľmi pyšní na to a medzi nimi odroda Saperavi. A Saperavi v gruzínštine znamená, že ako veľmi farebný alebo mávajúci veľmi farebný odtieň. A to sme použili tak, že bolo to krížené s Cabernetom Sauvignon na Odese. V Bratislave to krížili ďalej s Kastecom, to je menej známe odroda z
juhozápadu Francúzska, okolo Bordeaux. A to sme my ešte krížili s Dunajom, pretože tie gruzínske odrody, tam je teplá klima. Po krížení s Dunajom, otec to robil ešte v roku 2002, veľmi sa to ukázalo, že môžeme nakombinovať pre naše podmienky, pretože zrali viac ako mesiac alebo mesiaca pol skoršie, ako tá pôvodné kastec kabinecového saperávy kríženie. Takže práve z tohoto projektu máme kríženec Danubius, sme to takto pomenovali, keď je Dunaj, tak to je ako latinský názov Danubius a vyzerá to, že je veľmi dobrým kandidátom na štátne skúšky. Celkom zložitý proces toto šľachtenie však. A rovnako tak zdĺhavý, keďže šľachtiteľ niekedy potrebuje aj 15 rokov na to, aby sa dopracoval k želanému cieľu. Tým môže byť aj schopnosť stolového viniča zarodiť napríklad v trochu severnejších oblastiach. V tomto prípade Korpášovci zalovili v ruských odrodách. Práve Rusko bolo významné šľachtením na odolnosť a talizmán je veľmi nádejná odroda na šľachtenie, pretože je odolná proti peronospor na vysokej úrovni, pretože má v sebe aj americké geny, aj amurské geny. Amurský vinič pochádza z veľmi tvrdých podmienok, kde cez zimu môže byť aj minus 40 stupňov, ale v našich podmienkach takéto neočakávame. Ani tieto krížence už takéto mrazy nevydržia, ale vydržia bezpečne tých minus 20, minus 25 by mali vydržať. Samozrejme, veľkoplodné stolové odrody sú náročné na teplo a jednak aj na slnko, na svetlo. Ale máme medzi nimi, už aj medzi veľkoplodnými stolovými odrodami, také veci, kde je nakrížený Vitis amurensis. Tie odrody pomerne dobre odrolávajú voči zimným mrazom, znášajú pomerne nízke teploty a tieto novošľachtence, ktoré pochádzajú z tohoto kríženia, možno, že by sa dali pestovať aj severnejšie, povedzme okolo Žiliny alebo okolo Martina, pretože na zimu dajú sa zakryť a cez leto v dobrých lokalitách, pri domoch, pri stenách majú dostatok tepla a určite dozrejú aj v takých ekologických podmienkach potom. Kedysi družstvo, dnes farma vo Východné je doslova predurčená na ekologickú produkciu. Hospodári totiž v nadmorskej výške 930 metrov nad morom, rovno pod Kriváňom. V biorežime tu chovajú hovädzí dobytok, ovce, produkujú mlieko a syr, najnovšie aj drobné ovocie a bylinky. Farma Východná má 4 strediská. Rastlinnú výrobu, živočíšnu výrobu, potom výrobu syrov alebo mliečnych produktov a bylinky a drobné ovocie, ku ktorým patrí aj kompostovanie. Naša farma je v ekológii, čiže to, čo robíme, naše výrobky sú v biokvalite. Na to, aby sme mohli robiť to bio alebo ekologické poľnohospodárstvo, potrebujeme všelijaké špecifické mašiny, všelijaké stroje. Keď som prišiel, tak tu bolo naozaj len zo pár motík, rýl, fúrik a pár vedier. Teraz už náš technologický park sa trošku rozrástol. Máme od všelijakých brán, plečiek, sádzačov, cisterny, traktory, zberače, kombajny a tak ďalej. Takže je to slušný arzenál, ktorý človek potrebuje, aby také bylinky mohol pestovať. Pestujeme cez 70 druhov liečivých rastlín a 8 druhov drobného ovocia. Momentálne sa nachádzame vo foliovníku. Tu nás si predpestúvame všetky naše bylinky, rastlinky, ktoré potom neskôr vysádzame na plantáž, na pole. Tu nám máme medovku lekársku, tá nám trošku už podrástla. Musíme ju dať do sušiarne, ale ináč veľmi krásne vonia, len to na kameru asi nevidno, necítiť. Najkrajšie vonia, keď sa tak trošku pohľadká. Občas treba popretrhať burinu, ale ináč tie bylinky tu majú ideálne podmienky na to, aby pekne vyklíčili, vyrastli nám na sadeničky a tie potom sadíme hore na plantáž.
cestou na plantáž musíme prekonať rôzne úskalia, ako napríklad potôčik, že postavili sme si tu takú lavičku, ale iné sú tu veľmi krásne zatišia, taký bylinkový raj na zemi. Väčšinu kvetov zberáme ručne, ako ručný zber. Tým, že sme v ekológii, samozrejme musíme dbať na to, aby tú burinu sme držali pod kontrolou, takže musíme plečkovať, ako teraz na traktori plečkujú. Ale veľa okopávame aj ručne, a hlavne pred zberom to musí byť čistulinké, aby v tých rastlinkách neboli žiadne buriny. Celá farma teraz hospodarí na zhruba 1600 hektárov. Bylinky sú viac menej takým novým projektom, posledný. No a rozrástlo sa to za tých 5 rokov na 13,4 hektára liečivých rastlín, ďalších zhruba 12 hektárov sadov s drobným ovocím a ešte máme 12 hektárov takú novú parcelu, kde pestujeme alternatívne plodiny, ľan, siaty, lucerku, konope. Teraz sa nachádzame v sušiarni. V tejto sušiarni sušíme liečivé rastliny, aj drobné ovocie. Momentálne tu máme nechtík lekársky, metu kučeravú, metu piepornú, nevedzu, poľnú. No a keďže táto sušiareň už nám kapacitne nepostačuje, tak stávame väčšiu sušiareň a okrem tejto aktívnej sušiarne máme ešte na poschodí pasívne sušiarne. No, ja som sa k bylinkám dostal tak, že pred zhruba 18 rokmi som dosť vážne ochorel. Po očkovaní som dostal belovú obrnu a už lekári mi nejak nevedeli pomôcť, tak som sa obrátil na jednu tetu bylinkárku a tá ma z toho dostala, vyliečila ma pomocou byliniek. No a nechcela sa to úplne nič. A jedine to, ak by som jej veľmi chcel pomôcť, tak som jej mohol nazbierať bylinky, ktoré potrebovala do čajov pre svojich pacientov. A tak som vlastne začal zbierať a veľmi ma to oslovilo, zapáčilo sa mi to a odvtedy sa tomu venujem. Teraz už aj profesionálne. Divák Jozef Nemeš si pamätal, že sme vo farmárskej revi odvysielali recept na tinktúru, ktorá pomáha udržať zdravie holubov. Poprosil nás, aby sme ho zopakovali a tak je recept tu. Naša návšteva v Ochodnici na Dolných Kysuciach mala dva dôvody. Okrem odpovede na divácku žiadosť sme chceli predstaviť mladého chovateľa. Rodina Trúchlich, presnejšie otec so synom, sa úspešne venujú chovu poštových a mäsových holubov a radi sa so svojimi skúsenosťami podelia aj s inými holubármi. Toto plemeno holubov sú to francúzske holuby, plemeno sa volá Monden. K tomuto plemenu som prišiel úplnou náhodou, zapáčili sa mi na výstave v agrokomplexe v Nitre. Nepoznal som toto plemeno, bolo to niečo nové pre mňa, keď som zbadal takého veľkého holuba. Rozhodol som sa vlastne vtedy, že by som chcel chovať alebo skúsiť chovať niečo také. A práve toto plemeno, je to užitkové plemeno, chová sa to väčšinou na mäso teda, ale hodne chovateľov teraz chová len kvôli pasy a kvôli výstavám, je to skôr také hobby. Mladý chovateľ Milan Trúchli si vyberá a pári holuby, mondény, predovšetkým kvôli farbe a zároveň oceňuje kvalitu ich mäsa. Ja kúpim holuby len také, aby mi pasovali do farby. Nerád križím farby. Či sú to už holuby jarabe, kapraté, či červené alebo modré jarabe. Snažím sa to robiť tak, aby celá pára bola v jednej farbe.
Toto mäso obsahuje strašne veľa vitamínov, obsahuje to strašne veľa železa a je to zloženie iné, úplne niečo iné ako napríklad kura. Varia sa z toho polievky, väčšinou polievka je oveľa masnejšia, žltšia a hlavne zdravšia, teda pokiaľ to človek chová na prírodnej báze. Napriek tomu, že ide o mäsové holuby, krmenie a napájanie je podobné ako u iných špičkových plemien. Holuby musia mať non-stop vodu. Musia mať stále čerstvú vodu, používam holubárske klasické napájačky, 3-litrové, 6-litrové a podobne, to záleží podľa chovu. Ale holub musí mať každý deň čerstvú vodu. V horúčavoch niekedy aj 2-krát za deň treba meniť, až majú tú vodu studenú, aby sa vedel troška aj schladiť. Čo sa týka krmiva, tak krmíme hotovými krmnými zmesami, kupujeme holubárske zmesky. Je ich veľa druhov, používame takú klasickú, štandardnú, univerzálnu. Tuto zmes dávame hlavne vtedy, keď sú mladé, až vlastne majú rodičia si ho krmiť. A bez toho, aby už holuby vlastne vynášali mladé, tak krmíme tým istým krmivom, ale zariedíme ho. Riedime ho tak, že pridávame do neho ovoz, jačmeň a pšenicu. Štandardná zmeska sa skladá z hodne veľa strukovín. Je to, kukurica, hrách, žito, jačmeň, je tam proso, je tam repko, je tam konope, je tam toho ešte veľa viac. V našej reportáži sa pokúsime odpovedať aj na otázku diváka Jozefa Nemeša. Stály priaznivec farmárskej reví sa nás pýta v súvislosti s chovom holubov na prímesi do krmiva, ktoré by zvyšovali odolnosť voči chorobám týchto operencov. Táto zeleninová zmes sa používa pre preventívne preliečovanie holubov. Nie sú to nejaké antibiotika alebo niečo, nazýva sa to naturálne antibiotika, ako prírodná zmes. Používa sa na prevenciu poštových holubov, či chovných, či závodných, alebo krmných. Túto zmes som poradil synovi, lebo sa venujem mladým holubom. Stále sa snažím, keď je aj to mäso na konzum a na to, aby bolo zdravé. Čo najčistejšie. Aby tam neboli tie antibiotika a také veci. Je jasné, že na začiatku sezóny pred párením a predtým musíme holuby preliečiť aj antibiotikami. To nejde bez toho. Preliečíme antibiotikami, zavakcinujeme holuby a počas sezóny a chovu venujeme sa holubom týmto prírodným veciam. Ja som to doniesol z Poľska od kamaráta. On to volá ako mixtúra, po našem to je zmes zeleniny. Ovocia napríklad, keď sú jablka, môžete dať aj jablko a medu. Obsahuje mrkvu, červenú repu, zeler, cibulu, cesnak, med na konzervovanie a jablčný ocot sa používa hlavne kvôli kokcidióze, keby holuby zožrali, keď sa púšťajú na venek slimaky a také. Keď sa táto zmes nanesie na krmivo, vymixovaná, zahustí sa minerálom, je to vitaminerál pre holuby, ktorý naviaže, lebo nemáme kedy čakať, že chodíme ráno do roboty, večer z roboty, krmíme ráno a večer. Musíme to zahustiť tak, teraz hlavne v lete, že aby to tí holuby zožrali, lebo keď to je mokré, to nechcú. S tým sa to prihustí, sa im to dá. Extrakt treba zmiešať so štandardným krmivom a odporúča sa pridať aj vitamínový a minerálny doplnok. Milan Trúchli starší odporučil tento recept aj iným chovateľom a tí si túto zmes nevedia vynachváliť. Podľa mojej skúsenosti a naviedol som to, alebo sa snažím viacej tých chovateľov, aby to dávali a propagovali, sú takí, že keď som to v zime narobil, tak si prišli hotové zobrať. Tak som dal, keď som mal, navyše som rozdal. Ale poznám chovateľa z Kysuckého Nového Mesta, tento robí pravidelne, poctivo, je z nich ako najspoľahlivejší a má holuby, keď dá na výstavu najkrajšie. Takže táto zmes prospieva nielen na zdravie, ale aj na to perie. Táto zmes, ktorú pripravíme, tú mixtúru vlastne pre tie holuby, 2 červené repy, pol zelera, tu je 4 mrkvy, 3 cibule, 7-8 stručkov cesnaku, záleží aký veľký je, vychádza na 70-80 holubov. Už potom si každý rozdelí, kto má holubov, že skrmí kilo krmiva, tak si dá 3 lyžice na kilo krmiva a rozmieša. Neskoré leto a začiatok jesene je ideálne obdobie na výsadbu jahôd. V dnešnej listárni by pán profesor mal odpovedať, aké odrody sú vhodné do stredných, ale hlavne vyšších horských polôch. Ja by som len potvrdil slova Jankové tým, že tá etapa výsadby
je do 15. septembra, nezabudnite na to. Ale keď ich máme v zakorenovačoch, ako on má, keď ich vyberie, môžete sadiť aj neskoršie. Pokiaľ by išlo o otázku, ktoré odrody, vážení priatelia, vy starší si možno pamätáte, že som 9 rokov pracoval na plantáži drobného ovocia v okoličnom pri Liptovskom Mikuláši, kde sme v nadmorskej výške 550 metrov mali 10 hektárov jahôd. Boli to odrody, ktoré sme dávno už pestovali ako Senga Sengana, El Santa, ktoré sú stále vynikajúce. El Santa je zaujímavá tým, že má najmenej poškodených plodov, pokiaľ ide o hnitie. My budeme dnes sadiť odrodu Carmen, ktorá je takisto vhodná do stredných a vyšších poloh, dozrieva v júni. Prosím vás, pokiaľ by išlo o stále rodiace jahody, tak tu máme pred sebou tiež takú pripravenú výsadbu odrody Aromas alebo Litka. No a tam, vážení diváci, kde máte deti, je výborné mať mesačnú jahodu Rujanu, ktorá vám prakticky celé leto rodí a deti majú z toho obrovskú radosť. Keď už hovoríme o jahodách, nehovoríme prvýkrát v našej relácii, ale dnes si ukážeme výsadbu. Janko bude sadiť a budem kopať. Jahody by mali byť v riadku vzdialené 25 až 30 cm. My to využívame, nakoľko sme v Ivanke u pána Iru, len v takom provizornom prostredí medzi inými rastlinami, ale pre ukážku to stačí. Teda vykopem jamku 10 až 15 cm hlbokú a Janko bude teraz sadiť, vyberie si sadeničku, čo je dôležité vedieť pri výsadbe, že srdiečko musí byť na úrovni povrchu pôdy. Nesmie byť utopené. Pekné a pritlačí pekne prstami a potom po skončení to zalejeme. Ideme ďalej, tu máme tú vzdialenosť pripravenú. Tie väčšie hrudy tie sa dávajú bokom, tak aby Jankovi sa dobre robilo. Táto odroda Carmen je českého šľachtenia. Tieto odrody české sú vynikajúce. Treba sa šľachtiteľom v Čechách poďakovať za takúto odrodu. Pravidlo, ktoré sme za 10 rokov existencie farmárskej revy nezmenili, je to, že vždy na konci odmeníme diváka, ktorý nám poslal otázku do listárne. Dnes mu posielame ročné predplatné novín pre roľníkov, darčeky s logom našej relácie, účinné bioprípravky na boj proti mravcom, slimákom a iným škodcom, ale aj odbornú literatúru. Uvidíme sa tak ako vždy o týždeň. Dovidenia.